Tu mám detektor vo vypnutom stave. Nič sa nehybe, všetko je vypnuté. Tu je kúskovú plechu, neviem, hrdzavého. Dobre. Zapínam detektor s týmto. Tak. Na polovičný výkon. Tak. Vidíte. Na polovicu. Citlivosť je tiež na polke. Hlasnosť je na samom. Tak. Tak. Tu je operáte. Batéria tester netreba mi. Takže hľadáme. Áno, teraz to bzučí. Nič tu není, žiadny kov. Áno. Ako náhle sa dostanem ku kovu, tak je ticho. Vidíte. Takže podľa mňa by to malo byť opačne. Keď sa nájde kov, tedy by to malo pípať. Takže neviem, asi dačo je. Neviem, či to tak má byť. Ešte raz. Tak. Tak. Takže vypínam. Tak. Takže takto to funguje.